Gitarový diabol Henry Todd. Keď sa pýtal, že koľko vstupov a že aké dlhé, tak mi povedal hlavne, že nečakaj, že to budú 2 minúty, ale akože naozaj je radosť sa na teba pozerať. Podávaš pri tom brutálny herecký výkon. No musím to celé nejak zakryť, no. Áno, to, že nevieš hrať na tej gitare, že jasné, to vidíme hneď na prvý pohľad. Dobre, vrátime sa teraz u obidvoch k návratu na Slovensko po zahraničnom pôsobení. Zuzi, ty si teda, ako si povedala, trávila zhruba 2 roky v Rakúsku. Mala si toho už plné zuby, alebo prečo si sa vrátila? Alebo vlastne už skončili tie zmluvy? Čo bolo ďalej? Uvedomila som si, že je to síce vysoká úroveň, ale nerobí mi to dobre. Tak sa normálne priznám, hej. Ja som tam za pol roka pribrala 20 kg. No, ježiš. Že ste chodili po predstavení do pizzerie. No, ja som sa tam hrozne nudila, lebo my sme tam museli mať rezidenčnú povinnosť. To znamená, tam nemohli sme ísť. Ja som chodila tak na tajňaša do tej Bratislavy. To bola jedna vec. Druhá vec bol určitý stereotyp, jak som tu spomínala. A ďalšia vec je tá, že oni si, keď toho človeka považujú za dobrého, oni si ho proste chmatnú a dávajú mu tie dobré podmienky, aby na ňom zarobili, lebo tam na rozdiel od tunajších vedia, že len na dobrom zarobia. Ale pre mňa to bola určitá skrátka nuda a ďalšia vec, že človek sa tam teda, ja som sa tam vždycky cítila ako taký gastarbajter, že nikdy som tam nebola doma, bola som tam akože na robotách, no možno keby som si tam založila rodinu a mala deti, tak tí deti sa tam už budú cítiť doma, ale ten muzikálový biznis tých nemeckých hovoriackých krajinách proste je taký, že si vyhľadáte na internete konkurs, sadnete do lietadla, idete tam, ten konkurs spravíte alebo nespravíte, na 2 roky tam zostanete, zase tie kufre zoberete a 2 roky zostanete v nejakej inej produkcii, ale to už na to ja som nemala ani chuť, ani vek a ja sa cítim doma tu na Slovensku a v Bratislave, ako mňa to tu baví a myslím, že tu pre mňa malo zmysel, aby som robila, alebo aj doniesla to, čo som sa naučila tam, tu. Proste mňa to baví tu s týmito ľuďmi, lebo si myslím, že máme veľmi dobrých, talentovaných a šikovných ľudí, len tá sieť, po ktorej človek, keď chce ísť hore, je strašne deravá, ale na rozdiel od toho, čo je vonku, ale aj tak proste ja sa cítim doma tu. No, takže keď som sa vrátila na Slovensko, tak prvé som išla do Piešťan na mesiac, aby som sa naučila normálne jesť, lebo už som nevedela jesť, tak som si tam dala takú dietu a mesiac som tam bola, aby som sa naučila jesť normálne, tak to je prvá vec. A druhá vec, som dostala rolu v ordinácii, nie, to je ordinácia v Ružovej záhrade, to nebola u nás. Bola? U nás. Či sa to tak volalo? No tak tam som dostala dosť veľkú úlohu, ale keď som prišla, vlastne to tiež tak boncnem. Keď som prišla na tú prvú takú veľkú schôdzu so všetkými hercami a videla som tú atmosféru tam, ja som tam nebola vôbec schopná existovať. Ja som povedala tej hlavnej dramaturgyni, že vymyslela som si, že mám nejakú prácu ešte v Rakúsku a že proste nechcem im robiť problémy a že nech ma z toho vypustia. Vôbec som nebola schopná v tom systéme nejako pracovať, tak som si vlastne dala ešte voľno a nejak som sa tak potrebovala zorientovať. Ono paradox je, že ja keď som videla to Roma a Julia 3-krát, tak najskôr to bolo akože úplne špičkové obsadenie, potom som povedzme vedela už rôzne alternácie, ale bola som na jednom z predposledných predstavení, kde už vlastne veľmi veľa ľudí urobilo konkurzy do iných projektov v celej Európe a vlastne už skoro všetci boli preč a odrazu Rómeo bol brutálny gej tam a skoro všetci tam už boli takí, že akože som si zapýtal, že všetci už vlastne si hľadali iné joby a keď už vedeli, že tento projekt končí.
Určite to bolo pre teba nesmierne ťažké z tej profesionality, ktorú si zažila, sa vrátiť sem. Teraz televízia, ako si povedala, musela sa s tým žiť. A čo divadlo? Ježiš, ja už si to ani nepamätám, čo som ja začala robiť. My sme robili to do noha, ale to bolo až 2006. To bolo s Beďom a s ním to bolo vždy v podstate také veľmi, že... No nejak som sa tak, myslím, že som sa tak nejak spontánne začlenila do nejakého procesu zase ďalších vecí. Ježiže, ja si to nepamätám. Neviem. Proste si zvykla a začlenila si sa. Áno, normálne som sa... Henry, ty ako si sa začlenil po Gráci na Slovensku? Začal si teda produkovať tie dosky? Dokonca si na nich participoval ako muzikant? Bolo toho strašne veľa. No. Takže spomen také možno, čo pre teba, čo ti najviac dali, alebo spolupráca s kým? Ono zás, keď niekoho vynechám, tak by sa tam nemuselo... Oni sa to nedozvedia, takže... No. Jedna z prvých prác, ktoré som robil, bol prvý No Name, potom som robil aj Barbaru Haščákovú, aj Ivanu Christovú. Ako robil nie, ako myslím, že nahrával som pre ňu. Nemusíte všetko vedieť, ale... No a potom to začalo... Takto, potom som už bral naozaj všetko. Lebo som si zvykol na to, že už to ide a typická slovenská vlastnosť je, že keď to ide, tak treba z toho dosiahnuť čo najviac. A zistil som, že už som ani až tak nehral na tom nástroji, už zase ma to nudilo. Začlenil som sa do spoločnosti tak, že som nechcel mať s nikým nič spoločného. Prvých niekoľko rokov som si musel odvykať od určitého luxusu a od toho, čo som sa v Rakúsku naučil. 10 rokov mi to trvalo, kým som si od toho odvykol, kým som to zabudol, aby som mohol začať odznova. Podľa mňa vždycky treba vedieť, že kedy treba nejakú cestu prerušiť a nebo stále, akože vedieť už dopredu, že to tamto je, že to je jednoznačne ono, tak mne sa to nezdá. Ja tak skúšam aj iné možnosti, lebo konec koncov do toho cieľa sa všetci dostaneme. Konec koncov, to ako... No. Niektorí zdevastovaní. Ale chcem sa ťa opýtať, robil si producenta. Chápem to tak, laicky môj pochop, že investuješ nejaké peniaze, predpokladáš zisk, aby sa ti to vrátilo? No a to sa presne chcem opýtať, že bolo niekedy, že fiasko, že nič proste? Takto, v Amerike je producent ten človek, ktorý má kufrík, tam má peniažky a zmluvy. Vyťahne zmluvy pri podpise a začne rozdielovať. Obrazne hovorím. U nás producent je človek, ktorý dostane od vydavateľstva určité prostriedky na to, aby či talenty alebo antitalenty naučil hrať, spievať, nejak im urobil ten repertoár. Čiže ja by som to tak zhrnul, že producent na Slovensku je niekedy skoro zvukár. Potom je a musí byť aranžer, musí vedieť o tej skupine nejak im pomôcť tými nástrojmi, že ten bude hrať to, ten bude hrať to, ten spieva. Už začať robiť vokály je obrovský problém, u nás sa spieva jednohlasne. Ja som zažil, že v Rakúsku, keď sme sa posadili do krčmy, a to nie raz, tak s mojimi profesormi, tak som spievali 2, 3, 4-hlasne. Tí ľudia, ich ľudové piesne spievajú 4-hlasne a na Slovensku som zažil väčšinou, že spievajú všetci jednohlas. Ono to niekedy pôsobí ako dvojhlas, lebo to je tam toľko falošných tónov, že ono to celkom potom sa tak zakrie. Potom ďalej, producent je niečo také ako psychológ alebo psychiatr, lebo samozrejme hviezdne maniery neznámej skupiny sú niekedy tak gigantické, že to je odzbrojujúce, že toto proste, si hovorím, bože, jak na ňo, alebo jak na ňu, jak im vysvetliť, že od hluchoty má nie až tak ďaleko a kulantne to za jej peniaze vlastne vysvetliť, že vlastne je úplný muflón a že môže byť rada, že sa... A nemôžem to povedať. To znamená, že na každé vždycky skončili pri tom, že som hovoril, že niekedy to je tak, že sa spieva slovo nejak napríklad, že láska, alebo niečo také pekné. A dnešná technológia počítačová dovoluje to, že sa dá naspievať tých stôp, teda tých trackov, alebo tých možností
strašná spústa. A potom sme nakoniec skončili aj so zvukárom, že lá sme zobrali z tracku číslo 1 a z K z tracku číslo 48. A jedno slovo láska, aby to znelo nejak na tej nahrávke, ešte tam prelnúť všelijaké také špeciálne a ešte to aj doladiť. To si neviete predstaviť, tie drahé zahraničné prístroje, ktoré dolaďujú spev, tie mali čo robiť. To muselo ísť niekoľkokrát. Buď som kúpil 2, alebo potom cez jeden niekoľkokrát. Už potom to začalo znieť. No ale proste, čiže človek musí byť psychológ, musí mať pevné nervy, ľudový liečiteľ, lebo to si neviete predstaviť, že proste tam dojde stvorenie úplne a teraz nejaký mindrák, lebo niečo sa stalo, hovoríš, ale veď nahrávaš predsa nahrávku, z toho budeš možno žiť, alebo tí ľudia, týchto bude tešiť. Proste zle. No, čiže tá producentská práca bola veľmi, veľmi náročná a už som na to naozaj nemal nervy, lebo to sa človeku znechutí. To proste... Ale od toho momentu, keď som... To bolo tu na Slovensku, hej? A to bolo na Slovensku, to v Rakúsku som... To v živote by sa to nestalo. Ale hlavne som sa čudoval tým ľuďom, čo do toho dali peniaze. Lebo tak ja som ich musel prijať, lebo tak chcel som, samozrejme som sa tešil z toho, že som bol tak známy, že ma oslovili a ja som na začiatku akože, no dobre, no tak ako porozmýšľam, samozrejme už som hneď vedel, jak to dopadne. No ale už sa mi to zdalo byť také nie celkom slušné voči ním, že už tiež niekomu, keď je v zásade trošku... No, človek niekedy musí človeku povedať, že dosť už. Toto nebudem robiť. To sa proste nedá, lebo sám pred sebou nie som schopný už brať peniaze za niečo, čo nejde ani jemu a ja na to nemám chuť. Čiže predtým. Existuje aj muzikantský život, aby som sa nemusel neustále hanbiť. A potom keď náhodou, že to bolo dobre a ešte horšie, keď to bolo zlé, čo tam potom písali. Ty si bol na vine? Tak kto? Producent. To nie, že nevedel spievať niekto, ale to, že producent to zle vybral a zle to spravil a potom ďalší, ktorí sa hlásili, že oni by to spravili lepšie, no to je proste strašný boj. Dosť, stop. Povedal som si, že to sa nedá, no to radšej robiť niečo iné. Ja som dnes v tom zozname tých dosiek, ktoré si produkoval, videla teda dosť rôzne kufanditné mená, nazvime to tak. Napríklad Miska Ivana Christová, 2 CDčka. Kde sú? Aký bol zisk? Zuzi, ty si mi tu šepkala. Pôvodne to mala nahrávať Zuzana Maurieri, ale producent si zmyslel, že zrejme pekná tvár to zachráni. Teda nechcem tým povedať, že ty nemáš peknú tvár, ale asi sa do nej zamilovala na tej súťaži Miss. A predpokladám, že ja neviem, či ona niekedy predtým spievala, ale má 2 CDčka. Tak to je tvoja zásluha obrovská. No. To fakt? No ja nemám ani jedno napríklad. Ty máš CDčko? No ani jedno. A Christová 2? Ale no tak, počkaj, ja mám nejaké. Ale, no tak Ivana bola špeciálny prípad. Sú aj také veci, ktoré, ako bola marketingovo významná osoba, bola to prvá Miska, ona kedysi ako malá spievala, a zrejme veľmi malá, spievala v súbere Šarišan na Výhodze od Prešova a to jej dodalo dostatok sebavedomia a aby sme... No ale takto, ona, ako musím povedať jedno, že napriek všetkým ona proste bola muzikálna. Ja som za ňou vycestoval aj do Kalifornie pri druhej plati, my sme robili spolu pesničky, no ale ono je to tak, že možno, keby nebola Miska, keby nebola známa, tak by aj niektoré lapsusy ľudia prepáčili o mnoho viacej. No ale horkou ihlou, alebo horúcou ihlou sa to šilo. Keby mala dostatočnú prípravu, keby to bolo celé nejak trošku ponímané, dajme tomu, že by človek trávil dlhšie v štúdiu. Mňa ako muzikanta zaujímalo, keď som sa spoznal v zahraničí s ľuďmi, že koľko oni nahrávajú. A naozaj je to tak, že napríklad konkrétny prípad, viem, že napríklad Gloria Estefan a jej manžel Emilio Estefan na Floride majú fantastické štúdia a to je tak, že jedna pesnička 2 týždne. Že to nie je len tak, že ona príde k mikrofónu a tak je suverénna, proste naozaj na tej nahrávke pracujú, majú dostatok času.
Tak u nás je to tak, že u nás nikdy není čas, že za pol hodinu, za hodinu naspievať a potom sa tam ešte niečo čaruje, ale proste majú na to čas. Ale, že taký napríklad Lionel Richie, čo mnohí možno vedia, takže prišiel na prvýkrát v štúdiu. Frank Sinatra takisto, on si to raz zbehol s orchestrom a druhýkrát už išla ostra. No dobre, to sú výnimočné prípady, ale väčšinou sa tá hudba robí tak, že sa vytvárajú určité hviezdy, je to jedno, koľko času nad tým strávia, ale výsledok je dobrý. Bohužiaľ je lepší ako u nás. No. Takže je vlastne, je to možné nahrať v štúdiu na jedenkrát úplne super pesničku. Deje sa to aj u nás, nielen Lionel Richie a podobne. No tak Led Zeppelin nahrali svoju prvú platňu za nejakých, 17 hodín, alebo čo to bolo? Alebo 8 hodín. Proste oni cvičili, prišli do štúdia, nahrali platňu LP a úžasné niečo. A no, na Slovensku nejaký interpret je toho schopný? Na základe vlastných skúseností napríklad. Ale no je však toho, máme plno kvality. Je toho schopný, však toho sú schopní všetci, len ide o to, jak to bude znieť, no. Dobre, prosím ťa, zahraj nám zase niečo. Teraz niečo melancholické. Niečo od môjho obľúbeného a od absolútneho idola všetkých gitaristov. Nie Jimi Hendrixa tentokrát, ale od Erika Claptona, Old Love. When I'm lying in bed, there's too much confusion to go around through my head. Makes me so angry to know that the flames always burn. Why can't I get the word? When will I ever learn? Oh, love. Leave me alone. Oh, love. We're going home. I can see your face, but I know that it's not real. It's just an illusion. 'Cause how I used to feel makes me so angry to know that the flames will always burn. Why can't I get a word? And will I ever learn? Oh, love, leave me alone. Oh, love, going home.
Ďakujeme. Ja by som zvládla aj hodinu. Lebo je to fascinujúce sa na vás pozerať. No pokračujeme ďalej. Ja som hovorila už, že sme so Zuzkou alternovali v muzikále Do Naha v režii Jozefa Bednárika a jeho takým zámerom, bolo to v roku 2006, bolo obsadiť ľudí, ktorí sú blízka krvná skupina. A boli sme tam veľmi dobrá partia, bol tam Števo Skrúcaný, Miro Noga, Stano Král a Janko Slezák. My sme hrali jednu postavu, sme sa striedali, nám hrali manžela. Vždy, keď Janko Slezák, ktorý bol odo mňa mladší, asi o 20 rokov, ma mal držať na rukách a spievať pesničku pritom, tak som mu vždy šepkala, že prepáč mi to, prepáč, že som taká ťažká a stará. Ale bolo to naozaj skvelé skúšobné obdobie, pretože sme boli vynikajúca partia. A prišli premiéry a vyšlo to tak, že ja som mohla hrať len prvú premiéru, lebo keď bola druhá premiéra, som mala predstavenie v Nitre. A Zuzu urobila niečo, čo asi málo ktorá slovenská herečka by urobila, alebo žiadna by neurobila. Samozrejme, okrem mňa možno. Povedala, že ty kľudne hraj prvú a ja budem hrať druhú, keďže ty nemôžeš. Lebo ja by som tým pádom nemala žiadnu premiéru. Takže to sa len potvrdilo, že naše krvné spojenectvo už dávno predtým bolo naozaj správne a ja som naozaj si to nesmierne cenila. Bolo to úžasné. Čo potom s tvojou divadelnou a takouto činnosťou? Už sme sa o tom rozprávali, ale ty si začala točiť tie seriály, natočila sa aj niekoľko filmov, dokonca veľmi dobrých filmov. No to sa ťažko hovorí, Tiež si bola nespokojná, nevedela si zvyknúť? Nie, tak to zase nebolo také strašné až na ten prvý seriál, čo som nerobila. Tak ja som potom začala, myslím, robiť už Panelák a do toho Odsúdené a filmy, ani neviem, no tak teraz filmy som nejaké robila, jak? Robila som s tými maďarskými hercami. Ja to bolo teraz nedávno, ďakujem dobre. Ďakujem dobre, ale ešte nejaký film v Čechách si točila. Kolet. Áno, Kolet. No to, ale to už bolo teraz vlastne pred nejakými troma ale rokmi. predtým tiež. Dokonca si dostala... Ja neviem, musím si pozrieť webovú stránku. Za ty si všetko zabudla. Ale nie, ona dokonca bola aj nominovaná na nejaké ocenenia, neviem, či aj nie na Českého leva. Ja som to tak len vždy, ja som jej len vždy potom písala do správy, že gratulujem ti, teším sa, že... To si pamätám, to som bola. Malé víťazstvo našej malej talentovanej skupinky. No proste vidíte, skromná, znamenie panna, katastrofa. Nie, no ale to není skromnosť, to je normálna realita. Ako, na čo sa budeme hrať? Toľko filmov, čo sa u nás točí, netočí takmer nič. A keď už človek urobí nejaké 1-2 filmy a teraz za to dostanem ceny, tak čo si mám o tom myslieť? Že si dobrá. Ne, nemôžem si myslieť, lebo nemôžem si byť tak dobrá som. No tak nejsom asi úplne na zahodenie, ale zase vidím to reálne naozaj, no. Yes. To, čo sa u nás točí, ja naozaj tak dostala som tu Slnko v sieti, tú našu filmovú cenu a Igrica, hej. Už si spomenula. No nie, no to viem, lebo to som dostala teraz pred pol rokom, hej. Takže to si pamätám, ale v skutočnosti ja to naozaj beriem reálne. Je to milé, všimné od mojich kolegov, ktorí si všimli moju prácu, naozaj za nič viac to neberiem a nehrám sa ani na skromnú, alebo proste je to tak reálne, no tak... Viem, že sa na Novej scéne potom robil muzikál Róma a Julia. Režiroval ho Jano Ďurovčík. Asi si dostala ponuku? Áno, dostala som ponuku na konkurs. Dostala si ponuku na konkurs pro 200 reprízach v Rakúsku. Ďurovčík, že dúfam, že sa uvidíme na konkurse. No. A mňa to pobavilo, no. Dobre, takže, ale mala si možnosť, účinkuješ naozaj podľa mňa veľmi dobrom muzikálovom divadle v Brne, Mestské divadlo Brno, kde Čarodejky z Istviku, to je jeden úžasný muzikál, je to aj geniálny film, kde hrajú veľké filmové hviezdy, takže tam si zahrala. Aké to tam bolo v tom Brne? Ja si myslím, že Brno je jediná muzikálová scéna v Československu, ktorá má takú európsku úroveň. Hrajú sa tam naozaj svetové tituly, vznikalo to veľmi pomaly a má to svoju postupnosť. Proste tú muzikálovú scénu tam budujú už nejakých 25 rokov od Piky, lebo niekto si možno myslí, že keď chcete hrať svetový muzikál, že stačí dať na drevo neviem koľko miliónov a že vám dajú tie práva. To nie je pravda. Musíte si budovať veľmi urputne kredit, aby vám tie práva vôbec dali a Brno brnenská scéna hudobná tento kredit má a ja som mala to šťastie teda
že som tam mohla účinkovať v Bedároch, v Čarodejkách, v Mary Poppins, v čom ešte? To Mary Poppins, že si bola úžasná, že si chodila dolu hlavou, tam je nejaké tiež lietacie zariadenie alebo niečo také zvláštne. A v Čarodejkách tiež. V Čarodejkách sa tiež lieta. No to je zariadenie, ktoré si požičavajú z Londýna. No to je strašne drahé. No to tak na týždeň stojí nejakých 200 000 či čo. No lebo to sa ináč, bez toho sa to nedá uvádzať ten muzikál. Takže ja som bola rada, že som si tam mohla vyskúšať. Oni tam majú muzikálovú školu samozrejme v tom Brne, takže nie je divu, že tí ľudia sú schopní robiť aj muzikál, aj činohru. No my tu nemáme bohužiaľ ani hudobné divadlo. Hlavné mesto nemá hudobné divadlo. Tak so živým orchestrom. To je dosť veľká hanba a prúser, si myslím. No ale tak nemá to ten muzikál ani kto učiť, nemáme na to ani školu a je to taká citlivá vec, ja už som sa s tým zmierila, že proste na to nemáme. No. Dobre, momentálne hráš v Prahe v predstavniach, tak povedz prosím ťa, že čo sú tu zač? V Prahe teraz druhým rokom vzniklo nové divadlo na Václaváku z bývalého kina Blaník, jedno krásne divadlo nové, volá sa Studio 2 a ja tam účinkujem v 2 vianočných veciach. Vánoční koleda s Karlom Rodenom, Ivanou Chýlkovou, tam robíme takých duchov. V češtine. V češtine. Vlastne tam spievam viac menej s Davidom Kollerom, Marinou Vyskvokrinou, s jednou opernou speváčkou, robíme takých duchov a potom ešte ďalšie veci, dievčatko so zápalkami, tak to je tiež s Martou Vančurovou, to je viac menej taká činohra, tam s Monikou Absolonovou, tam robíme také komické postavy. Čiže cestuješ Praha, Bratislava, často tam bývaš tiež? Áno, to je taká, ale viac menej vianočná záležitosť, takže december si užívam Prahu, čo mi dobre robí, ja to tam mám rada. Tí ľudia sa tam tak viac zdravia, no, takí sú nejakí milší. A čo sa týka profesionality, je to asi tiež iné trochu? Tým, že je to súkromné divadlo a že to je jeden nadšenec, ktorý ho vybudoval, naozaj to divadlo je dokonalé. Vyzerá, mne tí uvádzači pripadajú jak letušky a letušky, lebo sú tak milí, tak to tam absolútne funguje, je to tam fakt skvelé, tá profesionalita je tam úžasná a priateľská a preto som tam. A čo tvoje najbližšie plány do blízkej budúcnosti? Nemám žiadne plány. Nemáš žiadne plány, takže budeš oddychovať. A všetko stíham. Takže si šikovná, to je. No tak každý nestíha a má plno plánov, ja nemám žiadne plány, ja všetko stíham. No ale na STVčky bude, cez prázdniny sme robili jeden 13-dielny seriál Tajné životy sa to volá a od januára by to malo byť na STVčke. No, to je o tých týraných ženách. O týraných ženách, áno. Furt ma týrajú. Tak snáď to bude, minimálne to bude bez reklám. Henry, tak od tej producentskej činnosti, z nudy producentskej si prešiel zasa do čoho? V čom si teraz, kde sa momentálne zatiaľ nenudíš? No, nenudím sa preto, že mám 3 malé deti. No a čiže stále okolo nich už vôbec pracovať na tom, aby človek mal 3 deti, je relatívne slušné. Aké staré sú tie deti? 9, 6 a 4. Mm-hmm. No a teraz ešte, samozrejme, tak ja nie som ten hlavný v domácnosti, ktorý... Ale ja sa tam ukážem vždycky ako milý deduško, prídem, pozdravím, čaute, chlapi. Máš 3 synov? No, 3 synov, no, 3. A ako donesem darčeky, čokoládky a podobne. Tým sa moja úloha splnila. S nákupom takým, že sa mi to ani do toho veľké auta nezmestí. Ale vždycky to takto riešim a teším sa z toho, ako vyrastajú, ako čo z nich je a nejakým spôsobom začínajú mať dobré známky v škole a prvé poznámky. Oni sa tešia z toho stredný, že dostal poznámku, je prvák, že to je dobré. To oni to už berú ináč, že by som mal z toho stres. Čiže ja sa nenudím, lebo sa ani nemôžem. A hlavne to mám tak, že proste veľa si cvičím, hrám si na gitare, konečne mám dostatok času a či som doma, alebo niekde inde, alebo niekedy tak aj vypadnem a si hrám, alebo s kapelou sa mi podarilo sa stretnúť skvelých ľudí, s ktorými sa cítim dobre. Že kedy to dofúka,
Už to dofúkalo, dobre. Čiže pre mňa ako už je teraz dôležité byť s ľuďmi v kontakte, s ktorými máme nejaké spoločné, ani nie že záujmy, ale že si nevadíme. Lebo nedá sa robiť hudba s kolegami, ktorí si a priori nejak... Ponorková choroba. Aj ponorková choroba, hlavne mňa už v určitom veku prešlo predvádzanie nejakého super ega, že teraz ten na tom pódiu a potom sa snaží, aj každý sa potom musí nejak snažiť, že niečím vyniknúť. Ono to vôbec o tom nie. Ja som teraz, chvála Bohu, medzi ľuďmi, ktorí zrejme pochopili tiež, že ten život je o niečom inom, že ani nie, že kolektívna práca, ale základ je nevadiť jeden druhému a nebyť proste škodlivý. A to je pre mňa ďaleko dôležitejšie ako stať s veľkými menami, ktoré, ale potom ja z toho, a potom to stále to pretláčanie, no, že kto teraz dneska je lepší, a to už ma naozaj nebaví. Čiže nenudím sa, žijem si, chvála Bohu, veľmi spokojne, nemám televízor, čiže tvoje záhrady nepozerám, je mi to ľúto, ale... Oni si neprišiel. No proste, ja nemôžem mať televízor, lebo naozaj som zistil, že to mi škodí. A je doma televízor, ale len na DVDčka, čiže Doba ľadová a Shrek a podobne, toto pozerám, ale štandardné programy nemám ani nechcem mať a už nemám v poslednej dobe ani počítač, čiže tak si nejak voľnejšie sa mi existuje, nie som viazaný. A u svojich synov badáš u niektorého predpoklady, že bude pokračovať v tvojich šľapách? Myslíš po hudobnej stránke alebo pri robení detí? Pri robení detí asi. To sa nepýtam, ale... No. Myslím po hudobnej stránke. Včera mali večierok v Bernolákove, kde teraz bývam v dome, mali stredný tancoval, najprv tancoval hip-hop, potom tancoval niečo klasické a najstarší hral na flaute a doprevádzal nejaké koledy, čiže majú talent, ale oni sú viac tak športovo. Najstarší je normálne vážny futbalista. To celý dom oblepený ešte aj zvonku, Messi, tam je Ronaldo, tam je hento, tam je Hamšík, češe sa jak Hamšík, dres má taký, každé 2 týždne kupovať nejaké. Baví ich šport, že sú energickí, chvála Bohu, že nepotrebujú nejak moc sedieť pri tých tabletoch, ale chcú mať pohyb. Aj najmladšie takisto. Super, ešte sa vrátime k veľmi dôležitej téme a už bude keď za chvíľu koniec. To je vaša spoločná pieseň Čerešne. Ako to vzniklo a pevne verím, že budete v tom pokračovať a budete mať viac takých spoločných vecí. No vzniklo to náhodou zase. Bol plánovaný jeden taký veľký projekt ľadová revue, kde mali vystupovať ruskí olimpijskí víťazi a doprevádzať ich mal nejaký operný speváci Urbanová Hulka a ešte niekto s orchestrom. A producent, ktorý to všetko vymyslel, chcel, aby tam zaznela aj nejaká slovenská pesnička, tak ma oslovil a chcel Čerešne. Že dobre, že nie Christovu. Dobre, že teba. Ja. Čerešne chcel, no a že hovorím, no ale tak to je strašne taká pomaličká pieseň, jak nejaký Pluščenko bude na to skákať štvorité skoky a vrtieť tie piruety, však to tam sa ani neodrazí pri tej pesničke na tých 4 tónoch. Takže to musíme to vymyslieť nejako ináč, nejak energeticky, tak mňa napadol Henry, pretože som bola v kine na Revival a teba som tam videla. Tak som si zohnala na teba číslo a zavolala som ti a nejak sme to takto spískali dohromady, že ja som vlastne asi ti povedala nejakú predstavu a ty si mi ju naplnil. Že? Či? Tak ja som naplňač predstav. A dokonca to ani nebolo drahé tentokrát. Lebo naozaj ma Zuzka veľmi pekne oslovila, prišla aj s pánom producentom, povedali, že ak by to mohlo vyzerať a ja, nie že by som to mal nacvičené, presne viem, jak to má vyzerať. Ja to už vidím. A tak som im to opísal, že nakoniec tomu uverili, išli sme do štúdia, fakt to bolo veľmi rýchle. Ale mňa na tom bavilo to, že ja som si potreboval pozrieť tú originál verziu. To je vždycky také, originál je originál, to
s tým sa nedá nič robiť, ale som si tam zvolil také nejaké motívy, čo tam tí muzikanti hrali, možno aj náhodou, alebo možno vymyslenie a na tom som to aj ten úvod postavil a nakoniec Zuzana svojou osobnosťou, aj tým svojim expresívnym prejavom, aj tými krásnymi očami, čo potom nakoniec je na tom videu, tak je to odzbrojujúce. Proste, chvála Bohu, sa vytvorilo niečo, čo nejak ani tých skalopevných originalistov, že ich to proste neurazilo. Že sa nám podarila práca, bo je to čiste náhodne a ja sa za to vôbec, to je jedna z mála vecí, z ktorých mám dobrý pocit, že niečo vyšlo, aj keď som si to veľakrát nepustil, priznám sa, som sa to musel znovu včera učiť, ale je to... Bolo to krásne, že aj som videl Zuzanu v akcii, keď ona prišla a ona teraz sedí, ona vyzerá, že je ako v klídku. A si neviete predstaviť, pri nahrávaní ona robí pohyby, jak na scéne, ona tými pohybmi proste... Si vymýšľa. No ale nie, naozaj. A mňa to inšpirovalo, ja som sa na ňu díval a hneď som vedel, čo mám hrať. No hlavne, ja som to tiež videla na internete a my sme ti všetci posielali blahopraje na ona, lebo je to výborné video. Budete v tom pokračovať, hej? Ty niečo máš, už nejaké nápady, ja už to vidím. Strašne by sme chceli, tak budeme sa tešiť. Chce to nejakú náhodu. Wow. Got to go! Don't around the corner, have a mate from here. See them all running and you watch him disappear. Now go. Where would you be now? Without love. You'll see little Lucy, looking all along the tracks. She loves her home and family. She wants coming back without love. Where would you be now, yeah. Without love, hey. Centra, honest and afraid. We gotta keep it pushing, mama, kill my running late. Now go. Where will you be now, yeah. Without love. When the beats will keep it churning, we run around. You swing around the corner from the mountains coming down. Without love, where will you be now, yeah.
satisfaction.